Stále míňate tisíce eur na zváranie u kováčov. Príďte si vyskúšať túto najrevolučnejšiu laserovú zváračku 3 v 1. Oceľové reťaze prerežte za iba 3 sekundy, poškodené zábradlie uvoľnite za 5 a hrdzu zo starých dverí odstránte za 10. Dokonca aj 5-ročné dievčatko ju môže používať ako profesionálka. Režim s vysokým výkonom reže plech ako maslo. Režim s nízkym výkonom odstraňuje hrdzu bez poškriabania kovu. Stačí ho zapojiť do akejkoľvek zásuvky vo vašej domácnosti. S týmto nástrojom ste z vás zváračský expert.